Pokiaľ ide o plač, tak som zažil takú jednu situáciu v MHD. Sadol som si vedľa staršieho pána, ešte staršieho pána, ako som ja. To už je čo povedať. Chvíľku sme cestovali a on sa tak z ničoho nič, ako veľmi tak ťažko rozplakal. Tak som sa opýtal, a prečo plačeš? Čo sa stalo? On povedal, aha, spomenul som si, keď som mal 14 rokov, musel som odísť z domu a ísť robiť do Viedne. Tak sme tak chvíľku boli smutní z toho obidvaja a po 20 sekundách on sa rozveselil a povedal, ale v tej Viedni tam bol život.